Povedali ste, že vojna na Ukrajine je o budúcnosti Európy. Čo to znamená? Pozrite sa, čo hovorí prezident Trump, predstaviteľ najmocnejšej krajiny a politik, ktorý má najväčšiu kredibilitu. Jeho administratíva sa pýta, chcete vojnu? Tak je to vaša vojna. My o to nemáme záujem. Američania sú ale stále zapojení do vojny. Amerika bola, ale už nie je súčasť vojny. S Trumpom došlo k významnej zmene, ale stále... K významnej zmene, prosím vás pekne. Bez Ameriky nemôžeme mať mier. Without America, we cannot have peace. And President Trump is definitely a gentleman and a real president. Prezidentovi Trumpovi ide o mier. Nechce vojnu. Samozrejme, že veci sa nedajú zmeniť za jeden deň, ale Spojené štáty rozumejú situácii a chcú mier. United States of America he understood the situation and he's just for peace. V minulosti ste povedali, že rola vojensko-priemyselného komplexu v USA je dôležitá pre pochopenie tejto vojny. Nemyslíte si, že to stále trvá? Presne tak hovoril o tom ešte prezident Eisenhower a mnohí po ňom. Vojenský komplex podľa nich diktoval vývoj. A tu nehovoríme len o Ukrajine. The situation everywhere. No, we don't discuss about Ukraine. But here we discuss about the new administration, which totally dedicated. We discuss about Trump-Vance administration. S Trumpom a Vencom ale došlo k zmene. Sú totálne na strane mieru. Tu sme a je darom od Boha, že tu máme Trumpovú vládu. Iba vďaka ním a s nimi môžeme mať na svete mier. Because only through them and with them we can have peace in the world.